No čo, chalani, váhy sedia? Takže som to spraviť takéto. No ako... Klasická zástavka po ceste do Prahy je na OMV Pávov. Tam majú perfektnú kačicu, stehno so zelím a s knedlou. Takže to je taká povinná zastávka vždy po ceste do Prahy. Dneska s veľkým vlekom. Keďže ideme zobrať Dodge Ram, ktorý má tak 6 metrov a 2,5-2,6 tony. Na malý vozík to bolo už veľa. Tak som zobral trojnápravu. Po ceste ešte tam do Holandska berem jedno Ačko. Tuto neviem, že či mi vyšiel asfalt len na polku cesty a na druhú polku nie, alebo čo sa tu stalo. No uvidíme, že či je medveď živý. Tu stojí 3 týždne. Ukáž. Asi ani ne. Či kokos, dobré. Na štart to asi nebude. Musím sa booster sem ťahať. Vidíme. Pič, to je sauna. Jaj. Čo to je? Automat. Ešte tá ona debilná prevodovka, čo? Ale čo? Brutál. Kto by to bol čakal? Ešte jak sa tu okno dávajú dole, čo? Skúsime. Aj okno ide dole. Neverím. Normálne. Nič. Jaj, ale brzdy sú dobre zahnité. Niekto ručku zatiahol. Čo musím si sedačku posunúť. Natlačený som tu jak žena. Nejaká babička, čo dostala vodičák práve. To bude stačiť. Zatiaľ to radšej zhasneme. Neviem, čo je s tým, či to má chladiacu alebo nemá. A nie, vlastne to nie je problém. S tým tu je iba nejaký núdzak. Takže to môže ostať bežať, kým rozložím nájazdy. Jak napojený klasicky cez káble. Tu mám takúto rýchlo spojku. Je to iba prehodené na rýchlosť z druhého vleku, tak je to iba tak provizorne. Toto tiež nevyzerá najpevnejšie. Ale funkčné. Idem to odbrzdiť. No čo, chalani, váhy sedia? Nemám moc malý vlek na to? Ja neviem. Juj, tu je značka. No dobre, ideme ďalej do Holandska. Naložené. Čo si to auto furt robí? Neviem, čo to tam je nejaké obehové čerpadlo zopnuté alebo niečo. Smrdí jak spálená spojka. Dúfam, že to horeť nezačne. Dobre, pekný kraj, môžeme ísť preč. Je to ináč fakt pekné. A
kilometre pomaly ubiehajú. Ešte nejakých 580 km. Spotreba s náloženým Ačkom. Celkom v pohode. Nočná zastávka na mekáč a na tankovanie. Klasika. LPGčko nefunkčné. To keď som ťahal asi 6 rokov alebo 5 rokov na Range s LPGčkom, tak z tohto ma išlo poraziť. Lebo nádrž na LPGčku 350 km na odťahu 400 max, takže stále tankovať. A moc tu tých pump není, akože ešte Nemecko je celkom v pohode, Rakúsko není vôbec. Ale aj tu v Nemecku sú tie pumpy relatívne nariedko a strašne často sa stávalo, že bolo takto napísané proste nefunkčné a nič, vož sa ďalej. Ja som koľko razy som musel robiť zachádzku 20-30 km kvôli tankovaniu a do nejakej prdele riti sveta a dojdem tam a stojan pokazený. Samozrejme appku mylpg.eu, tak cez tu som pozeral tie pumpy. Ešte táto nafta, to je fakt 100 razy praktickejšie. Natankované, nemusí to človek držať jak dement to tlačítko. Natankované za 3 minúty a všade. To LPGčko je také, no není to na robotu. Jedine možno nejaký Dodge Ram alebo niečo podobné, tak s 300 litrovými bombami na korbe alebo 400 možno. To by bol ideál. No a koľko sme dali? 94. Doplná. Rýchla večera. No dobré ránko, ďalší deň. Tak to tu vyzerá. A nejaké parkovisko na konci Bredy. Celkom veľké, nikto tu nie je ani človeka. A tu vedľa chodia behať, ale to je tak 50 metrov. Takže sa tam dá spraviť takáto krásna posteľ, hej. Akože není to úplne tip-top, lebo tá opierka, tie zložené sedačky sú trošku vyššie, ako tak možno 4 cm vyššie, takže dorobil som si primitívnu podložku. Teraz dvihnem trošku ten kufor. Nejaká karimatka, nejaká ďalšia karimatka a normálny madrac skladací. Takže v tomto sa dá vyspať tak, jak doma. Je to veľká výhoda, lebo asi človek, môžete si povedať, že prečo nespím človek na hoteli, že či chce šetriť alebo čo, ale není to vôbec o peniazoch. Vždy, keď mi to vyjde, tak idem na hotel samozrejme, ale realita je väčšinou taká, že sa vždy niekde náhlim a nikdy nič nestíham, alebo chcem šoférovať v noci, keď sú není kamióny. A samozrejme, ako napríklad dneska, keď som došoféroval, bolo 4:50 a 4:50 asi v žiadnom hoteli check-in vám nespravia, hej. A ani by nemal zmysel, lebo väčšinou check-out býva o 10. o 11. Takže by som si pospal chvíľku a mohol by som akurát ísť tak na check-out a bohvie vôbec, či by bol check-in, či by bola recepcia 24/7. Takže niekde väčšinou je to obmedzené. Takže toto je také perfektné riešenie, čo používam, keď potrebujem ísť rýchlo. Rýchlo znamená, že málo spať a zajebávať sa a veľa kilometrov spraviť.
Takže asi toľko k tomu. No jediná nevýhoda, že musím vyhádzať tento bordel z kufra. 2 rezervy. Tuareg má síce tú dojazdovku, ale nosím jednu zimnú. Keby náhodou, že si dostanem nejaký defekt na tej dojazdovke, asi by som nešiel 1200 km, takže nájsť nejaký najbližší pneuservíz a vymeniť to proste. A tu je od vozíka, to musím spraviť späť na vozík, lebo túto majstri spravili tak parádne, že dole je závid a akurát tam voda natiekla a zahnilo to totálne, takže sa hneď ujebal. Ešte je to z materiálu ako pláto. Takže tu tá pôjde na vozík ešte. No a ešte som vozieval aj druhú, lebo sa mi osvedčilo mať 2 rezervy, lebo už sa mi stalo na dokonca krátkom vozíku so 4 gumami, že stredili na jednom odťahu 2 naraz. Toto som išiel 500 km alebo 400, že nie je nejaká diaľka. A na takomto odťahu, keď ide človek 2400-2500 a má 6 gum, tak je to šanca o dosť vyššia, no. Takže, ale mal som 2, tieto kúpil som si normálne jednu celú obutu na disku, ale predal som ju na, kde to bolo tam, presne jak sú Drážďany, jak som včera prechádzal, tak na tom prechode tam je Varvažov pumpa, vlastne OMV-ka. Tak raz som išiel z Nemecka, zastavil som, došiel nejaký Rumún a sa ma začal vypytovať, ako najprv som myslel, že to bude klasicky nejaký podvod s parfémami a podobné, ale začal som ma vypytovať, že či nemám koleso a bla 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 a tak mu vravím, že z hodou náhod mám 2 a zrovna mu sadla tá veľkosť, čo mám aj ja na tomto vleku. Takže sa ma pýtal, či mu ju nepredám, tak sme sa nejako dohodli, dal mi kilo za ňu a zobral si ju. Alebo nejaký taký chalan, taký začiatočník, lebo vravel, že prvý alebo druhý krát, že ho poslali z Rumúnska do Nemecka a viezol ani nie auta, ale nejaké stroje viezol, akože také na prepravníku za nejakou dodávkou. No ale nič nemal so sebou, ani náradie, ani nič, ani potom ešte si za mnou došiel vymeniť, požičať kľúč a trhák a všetky veci som mu popožičiaval, takže toho som v podstate zachránil. Neviem, že koľko dlho by tam ešte čakal, kým by našiel niekoho, čo mu predať takúto rezervu kompletnú. Takže, ale zabudol som ju dokúpiť, takže furt nosím iba túto jednu originálnu, čo k tomu je. Čož je riziko. Už tam je babka holandská. Je nejaká cyklotrasa. No nič, idem toto zbaliť. Mi došli včera akurát nové burtne. Hefa. ETA, VDI, samozrejme. To som dokúpil, mám 2 sady na prepravník, lebo mám tu tieto už. Tie sú VDI tiež. Ale treba ešte jednu sadu, no. Keď vezem 2 auta. Tak ty gurtne. Mal som doteraz Falk, tie české, to som nakupoval po kartónoch. Ale nemajú VDI, teda už možno majú, neviem, ale v tej dobe, keď som ich kupoval, som mal ešte kartón asi rok starý, tak ešte VDI nemali, takže som ich ešte dopoužíval a teraz som nakúpil 2 sady VDI gurtní, lebo však tie Falk sú tiež rovnako kvalitné, úplne také isté sú, ale nemajú proste tu jeden nápis ETA na návleku, hej, takže to je celá veda, prečo musíme vymeniť gurtne. No nič, idem to sprátať a idem sa pohnúť, lebo je asi 12 hodín. Od 4:50 som spal, myslím, jak som tak dobre povedal, neviem, nepamätám sa už. Takže idem sa trošku dokopy a idem ďalej, ešte pre ten RAM. I am seeking
sa trochu natiahla. Ešte išlo to včera pomaly, strašne sa tie kilometre nejako nehýbali. Kým som sa vymotal z tých dedín belgických, tak strašne veľa času to trvalo. A strašne sa tam išlo samé úzke uličky a také rôzne, som to povedal, retardery a také zúženia na schvál. Takže celkom dlho to trvalo. V Nemecku nikde žiadni policajti za celú cestu. Som nevidel jedno jediné policajné auto, iba v podstate žmekači na parkovisku. Takže cesta bola kľudná. No a ešte jedna zastávka na obed, na ľadovú kávu. No akorát ako som tam pil tú kávu ľadovú a sedel asi 10 minút na stoličke, tak za mnou boli policajti s dodávkou a čakali na kamionisto, čo porušia zákaz vjazdu, lebo na tom odpočívadle Mikulášov teraz prerábajú, je tam zákaz vjazdu LKV. No a akurát, jak som odchádzal, tak tam došiel nejaký Rumún alebo Bulhár, tak hneď ho stopli. Tak rovno vedľa mojich dverí od Tuaregu sa s tým bavili. Takže očividne tam číhali na niekoho, kto odignoruje tabulu. No ale som sa k tej spotrebe, že moc sa mu ten RAM nepáči. 15,7, to som ešte asi na tejto 4.2 asi ešte nemal. Neviem, čím to je, že asi tým, že je to tak nábúrané, že to zrovna chytá ten vzduch pod tú kapotu a asi to brzdí to auto alebo čo, lebo neviem, čím by to mohlo byť, lebo napríklad L4 dodávky, keď vozím L4 H3, tak mávam tak 12,5-13 max, akože. Ale je to zase taká cesta, že stále kopce hore-dole, aj cesta Nemecko, celá cesta bola hore, kopec dole, kopec hore-dole a teraz v Česku je to isté. Takže neviem, nevidno to dobre v Peťaku, ale však na tých videách, keď sa to nakladalo, tak ste videli, jak to je zrovna puchnuté a ono, jak je to vysoké, tak podľa mňa to tam práve chytá ten vzduch pod tú kapotu a brzdí to strašne. Môj taký skromný názor. Po s tým Ačkom na vleku som tam došiel za nejakých 10,8 alebo 11 alebo koľko to už bolo, už ani neviem, do toho Holandska. A to som išiel tak 110 celú cestu. A neviem ani tá váha, jaká bude, či to bude fakt reálne tých 2,6 tony alebo ešte čosi viac, neviem vôbec. Keď je to s tým pohode, je to super naložené. Takže je to stabilné, aj keď teraz idem 110, aj keď idem 120, tak ani sa to nepohne. Zároveň to nemám ani moc zaťažené extrémne na guli. Takže ešte stále cítim, že auto prúži všetko, takže je to fajn, naložené. No ale zase potreba je vyššia, ako som čakal. Ako myslel som si, že tak 13,5 to bude max, ale je to realita je trošku horšia, no. Nevadí, čo už.